Vážení diváci, sledujete denné správy Hlasu ľudu. Štáty Európskej únie a europoslanci sa včera po mnohých rokoch neúspešných snách zhodli na nových migračných a azylových pravidlách Európskeho bloku. Séria noriem počíta okrem iného s efektívnejšími kontrolami migrantov aj rýchlejším vrátením neúspešných žiadateľov o azyl do krajín pôvodu. Srbská národná letecká spoločnosť informuje, že je možné online zakúpiť si miesto na viacerých parkoviskách letisku Nikolu Teslu a v ďalšom období sa plánuje predaj ďalších služieb, ako je prednostný prechod pre cestujúcich. V archíve Vojvodiny sa vo štvrtok 21. decembra o 13. hodine uskutoční panelová diskusia Význam darovania materiálov. Diskutovať sa bude o významné archívnych a muzeálnych materiálov, procese archivácie do zberu materiálov až po ich spracovanie, triedenie, evidenciu a využitie ako významného kultúrneho bohatstva. Verejný komunálny podnik Parking Service Nový Sad informuje, že ročné parkovacie preukazy pre osoby s ťažkým zdravotným postihnutím, ktoré boli vydané na rok 2023, budú platné do 31. januára 2024. Zároveň prosia užívateľov týchto preukazov, aby parkovali svoje vozidlá na parkovacích miestach označených pre osoby so zdravotným postihnutím, pretože na iných parkovacích miestach, ktoré sú v zúčtovacom systéme, tento zvýhodnený preukaz pre nich neplatí. Na 26. zasadnutí aktuálneho zloženia zhromaždenia obce Kovačica včera pred výborníkmi boli 4 rokovacie body. Jeden z bodov sa týkal návrhu rozhodnutia o obecnom rozpočte na rok 2024. V písomnej dokumentácii sa uvádza, že plánované finančné prostriedky v rozpočte vynášajú vyše miliardy dinárov. V týchto dňoch vyšiel tlačov národný kalendár na priestupný rok 2024. Je to už 103. ročník tejto našej najstaršej ročenky. Za podpory Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí vydalo Slovenské vydavateľské centrum v Bašskom Petróci. V Slovenskom evanjelickom chráme v Bieline sa v 3. adventnú nedeľu zoskupili veriaci tohto zboru. Služby Božie, ktoré vykonala farárka Svetlana Vojničová-Feldiová, vianočnými piesňami spestrili členky spolku cirkevného zboru v Šíde. Na príchod vianočných a novoročných sviatkov sa žiaci Staropazovskej základnej školy hrdinu Janka Čmelíka a kolektív Ustanovizne veľmi tešia. Tohto roku sa zvlášť postarali o vianočnú a zimnú výzdobu školy a do práce sa pustili pred necelým mesiacom. Vo štvrtok bude chladno s premenlivou oblačnosťou. Najnižšia raná teplota bude 0 stupňov Celzia a najvyššia denná 6 stupňov Celzia. Ďakujeme za pozornosť.